Otázka, čo zarobí 100 000, určite vyvoláva zvedavosť a prirodzene len málo kto verí, že by jej odpoveď bola realizovateľná. Bežne uvažujúci človek ju skôr zaradí do kategórie len ďalší bombastický nadpis, iní ju rovno odsúdia ako čistú blbosť a nie sa čomu čudovať. No ak sa na to pozrieme matematicky, čísla sú jednoduché. 10 000 delené 7 je 1428, 1428 krát 77 je 110 000. Inak povedané, ak za 10 000 kúpime čokoľvek po 7 eur a toto od nás niekto vykúpi po 77, 100 000 je na svete. Otázka len je, či vôbec takáto možnosť reálne existuje a ak áno, tak kde. Maďarský právnik dr. István Nagy z Budapešti so svojimi kolegami dostali v roku 2023 otázku, ako by financovali uvedenie novo vyrábaných produktov na trh. Vytvorili finančný model s 3 fázami. Predpredaj, vykupovanie, spaľovanie. Principiálne využili existenciu zľavových kupónov, aké sú dnes bežne používané všade okolo nás. Poznáme všetky tie body za nákupy, rôzne známky či kupóny na získanie zľavy. A spravili to veľmi premyslene. Oddelili od seba skupinu ľudí, ktorí zľavové kupóny vlastnia, od ľudí, ktorí nimi budú chcieť platiť. Konkrétne, počas fázy predpredaja sú zľavové kupóny dostupné za úvodnú, teda najnižšiu cenu. Samozrejme s jej postupným nárastom. Prirodzene kupóny sa zatiaľ nedajú použiť, lebo prebieha príprava a výroba produktov. V momente, keď sú produkty pripravené na trh, predpredaj kupónov končí a skupina ich majiteľov sa uzavrie. Od tohto momentu začínajú byť kupóny vzácne. Lebo nielen, že ich už nebude nikdy viac, ale práve naopak. Budú sa už len pomaly, ale isto strácať. Lebo prichádzajú fázy vykupovanie a spaľovanie. Pri produktoch, ktoré sa práve začali predávať, ak zákazník zaplatí aj kupónmi, dostane z ceny zľavu. Kupóny však vlastní len uzavretá skupina majiteľov, ktorí ich majú z predpredaja. Takže dopyt po kupónoch, ktorý v tomto momente začne, už bude len narastať. Zákazníci pre zľavu veľmi radi absolvujú proces, aby si vykúpili kupóny v potrebnej sume, ktorých použitím dostanú zľavu zo svojho vytúženého produktu. Zároveň vykupovanie spúšťa aj podnik, ktorý produkty predáva. Pravidelne každý mesiac v jeden deň dohodnutým percentom z tržieb vykupuje kupóny od pôvodných majiteľov. A všetky takto získané kupóny, teda aj z platieb, aj z vlastného výkupu, následne spáli. Teda prestanú existovať. Pričom proces pravidelného vykupovania a spaľovania sa bude diať každý mesiac až do vykúpenia úplne všetkých kupónov. Čiže až do posledného. Jednoduchá pointa, aby to celé mohlo fungovať, je otázka, aká bude cena kupónov vo výkupe. Keďže vykúpiť sa dá každý kupón iba raz, lebo následným spálením už nebude existovať, jeho cenu si určuje každý majiteľ sám. Záleží iba na tom, kedy bude ochotný svojich kupónov sa vzdať. Pretože na neustály dopyt po kupónoch bude reagovať ponuka kupónov. Ako bude objem kupónov klesať, tak bude cena kupónov stúpať. Prirodzená fyzika. A pre koho toto celé pán doktor Naď s kolegami vymysleli? Všetci poznáme malé lesklé známky z občianskych a vodičských preukazov, pasov či bankoviek. Sú to ochranné prvky, ktoré majú zabrániť ich falšovaniu. Podobnými prvkami sú chránené obaly mnohých výrobkov či liekov. Skrátka, ochrana originality je dnes veľmi aktuálna. Napriek tomu neustála produkcia napodobenín firmám na celom svete spôsobuje škody v miliardách. Za rok 2023 to bol odhadovaný objem 4800 miliárd, teda 4,8 biliónov dolárov. Strašné číslo.
Tiež sa stretávame s rôznymi zberateľskými kartami športových hviezd, ktoré sú vzácne už len tým, že sa vzťahujú len na určitú udalosť. Napríklad karta majstra sveta s jeho vlastnoručným podpisom je doslova unikát. A mnohí nadšenci sú ochotní o ňu doslova bojovať. Otázku financovania novovyrábaných produktov položili zástupcovia holandskej spoločnosti HoloX. Tí dnes prinášajú na trh zobrazovaciu technológiu HoloVerse. Technologický unikát, ktorý na folii tenkej len niekoľko mikrónov zobrazuje trojrozmerný obraz nad a pod obrazom. A to aj v pohybe. Viditeľný voľným okom. Technológia, ktorá prináša doslova revolúciu hneď v niekoľkých oblastiach. Od neskopírovateľných ochranných prvkov pre súkromný aj verejný sektor, cez zobrazovacie aplikácie napríklad v zdravotníctve, až po nekonečnú oblasť jedinečných promoprvkov pre športový či filmový priemysel. Dôkazom je aj tento rok získané ocenenie ako najinovatívnejšie bezpečnostné riešenie na udeľovaní cien spoločnosti Livewire za inovácie a výnimočnosť, ktoré sú udeľované posledných 17 rokov. Identifikačné a cestovné doklady, bankovky, štátne a úradné dokumenty, vstupenky na významné podujatia, módny priemysel, farmaceutické spoločnosti, oblasti filmovej produkcie, kartografické spoločnosti, zobrazovania v zdravotníctve a mnoho ďalších oblastí, vrátane mimoriadne zaujímavej a špecifickej oblasti zberateľstva, kde originalita je doslova fenomén. Toto všetko vytvára nekonečnú cieľovú skupinu, ktorú technológia HoloVerse úspešne oslovuje. Odvtedy sa na využívanie tejto technológie uzatvárajú neustále nové kontrakty a zároveň prebieha predpredaj na zľavové platobné kupóny HoloVerse. Záujem o produkty, ktorých výroba sa onedlho spustí, zatiaľ potvrdili filmové štúdia Paramount, popredný výrobca ochranných prvkov v Európskej únii talianska spoločnosť Cinitalia, americká spoločnosť Upper Deck, ktorá vydáva zberateľské karty nielen športových klubov, viaceré spoločnosti neverejného sektora High Security, čiže identifikačné a cestovné doklady. Aktuálne nový exkluzívny partner futbalový klub 1. FC Barcelona. Produkcia prakticky pre celý svet a objednávky v miliónoch kusov. Ak vlastníme zľavové platobné kupóny, kam ich cena porastie, záleží len od toho, kto a kedy bude ochotný sa ich vzdať. Finančný model predpredaj, vykupovanie, spaľovanie prirodzene vyženie ich cenu vysoko. Veľmi, veľmi vysoko. Otázka však nie je za aký čas, ale ako tento princíp využijem ja osobne. Lebo matematika. Doterajší vývoj ceny je následovný. Jeden kupón v júni 2023 7 eur. November 2025 21 eur. Všetci tí, ktorí reagovali na tieto informácie pri cene 7 eur za kus, pri cene 100 eur budú mať rozdiel 14 násobok. A možno ich hneď predajú. Od aktuálnej ceny 21 eur za kus, čo je len 3-krát viac, pri cene 100 eur bude rozdiel 4,8 násobný. Teda na rovnaký 14-násobný profit bude treba čakať do ceny 294 eur za kus. Čo sa bude diať pri cene 1000, si dokáže spočítať každý sám. Lebo matematika a čas proste pracujú. Tých 100 000 z nadpisu vôbec nie je nezmysel. Akurát treba konať. Od nuly sa totiž rastie najľahšie. A práve vďaka tomu sa dnes už niekoľko ľudí v jednej skupine, približne 25 000, usmieva. A niekoľko iných zasa tvrdí, že s blbosťami sa otravovať nenechám. Bonus na záver. Wayne Gretzky, považovaný za najlepšieho hokejistu v dejinách, pri otázke, ako to robí, že je tak dobrý hráč, hovorieval jednoduchú myšlienku. Všetci sú tam, kde je puk teraz. Ja som tam, kde puk bude. V investovaní sa všetci snažia dostať k titulom, ktoré rastú teraz. My vlastníme zľavové kupóny, ktoré rásť budú. Aj o mesiac, aj o rok. A aby toho nebolo málo, pán doktor Naď do toho všetkého vložil ďalší bonus. Ešte aj šírením tejto myšlienky sa dá úžasne zarábať.
Stačí sa ozvať a povieme si ako. Ak vám uvedené informácie nedávajú zmysel, netreba im samozrejme venovať ďalšiu pozornosť. Ak vám zmysel dávajú, pozrite si naše ďalšie video. V ňom otvoríme tému aplikácia, ktorá neustále zarába. Alebo môžete kliknúť na našej stránke na odkaz Chcem zarábať. Svet je niekedy veľmi jednoduchý. Ja som Peter Fedor a toto je portál Poď zarábať, kde spoločne odhaľujeme tajomstva zarábania. Keď jednoduché myšlienky dávajú zmysel.